Tohle je jednu. Kokšo, že jeden, ty kokšo, tak to hej. No, podarilo sa pouklo na rana v jednej hre. To máš viac, jak ja. Nazdar, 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 fodovec. Keď vyrastiem, chcem byť legenda, ako on, presne tak. Hej. Ahoj, čau, Vafla. A sa podarí, tak padám na nádvory. Ani som si nestihol zebrať zbraň. Super. Áno, Zetrič, to bol ten. Áno, dobre si trafil. Vás flamore. Možno som prehľadol tú komentár. Čo mi to zatrbil vlak? No čo? Nie, ten retard. Tu tak kto porozhadzoval bomby, nemám brokadu ešte. Ja som si nestihol ani nabiť a už ma zružili. Zetrix Campy. Tak musí. Kde je ten posledný? Ten. O, hore sú kamaráde. Není brokovnice, musím nájsť brokovnicu. To zátku a tie hily mi tu nepadli, chápeš? Chlapci, za chvíľu mi expiruje karta. Zetrix, šup. Doho ma blízko. Zetrix! Neviem, čo tam robí. Dobre, už má. Konečne mám brokovnicu. Ajajaj. Vidíš ich tam, Bel? Jeden po mastreche. Zetrix? Máš čas? Oho! Vola, kto si tam spíva. Ubral som mu čosi. Zetrix? Áno. Jako... Kapanek, čakáš na lepšiu chvíľku? Asi.
Asi čaká na lepšiu chvíľku, no. Tam je tureta potom. Tam takto vyhodil. Mne nejaký dilino, v kuse vyvoláva a snažím sa ho zrušiť. Letaj v dym. Tak ho zablokuj. Tak vypni, vypni zvonenia, vybavené. Aj. No volá mi na Discord. Aha. Je to volada z nášho servera? Neviem. Od teba sa mi zdá. Jaj. Lebo mi dneska neotravoval nikto. Ja kamaráde, teraz mi tu chodia non stop invitey. Čo dobre, bountyku som zobral. Cez mám to vo Friends. Tak dobre. Kde máš vo Friends? To je dobre. Čau, čau Kevin, čau. Kokšo, hento S-ko asi musím vypnúť, ja to potrebujem do zaznamu. A síce to je jedno, však ty si to zostrihaš potom a vaka znečí. Ja si to zostriham, ja to dám najprv len uvidím, či sa to bude dať synchronizovať, a keď nie, tak porobím oné klipy. Dobre, dobre, pôjde. Však u mňa môžeš len vypnúť zvuk, chápeš? Budeš mať len zvuk. Nie, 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 čo sa mi bude hodiť, to tam nechám, ja sa s tým pohrám. Len si to ja, bude... dobre, no tak aspoň sa pohráš. Čvírik, čvírik. Bude to na dlhší. Dečko, Kevin. Nebude to ani za deň, za dva, a bude to na dlhší, ale tak budem sa snažiť. Hej. Bejo, akože ja tu chodím ako na vnada, ale nikto po mne nechce ísť. Pozri. A máte tam oných hráčov, volade? Ešte pošlete aj Bejo, potom zaznám. Dobre. Bejo, ty máš asi mutnutý mikrofon, či čo? Mám, no, poď to oživiť. Chalani, ale potom no, mi pošlite aj, Jody to na teba mám, a Bejo, ty mi pošli potom, prosím ťa, aj linky, lebo skrz Fair Use, kvôli YouTube. No, jasne. Už ide. A čom, špatky, no tam nejdem, tam sa strila. Jeden dole, ešte jeden. Ešte máš? Som len dlhkov a už by som hneď padol, to ne. Ja viem, tie balóny sú také zvláštne, to keď skačeš, ono ti dostávam pod nohy pere. No. Ako sa neviem trafiť, to už. Hej. Dobre, ja sa nalútim aspoň. No presne tak, zober si od nich veci a vybavené. Kamaráde, non stop mi tu teraz bude chodiť. No a ja som ti poslal invite, volám sa. Dobre kamarád, len my teraz hráme, vieš, štvorky, tak radšej to neposielaj, lebo si ťa vymažem, dobre? Kto mi dá invite, tak toho zablokujem ako frienda. Hody do čo? Počkaj, nestačím to čítať. Že jodi do Slabikus. Slabikus ťa ráno obúval. Chlapci. Sniperino, počkaj, to, toto si dám. Váže. Poviem prečo ťa to už. Je to dlho. Ja to, ja to tu tiež už nebaví. Ale zóna tu zatiaľ je, takže... Je to pohode. Opa. Čvírik! Dík za rožičky. Tuto sú kufre, ak by ste niekto chcel zobrať. Ja za to lutím náboj do brokovnice. Brokov... Nepôjdeme na toho bossa tuto? Na slupiky? Poď Beo. Poďte tam, no. Kde je boss? Tu pri tej veži. Tam potom zoberieš kartu a budeš vedieť, kde je zo... Zóna. Že opravili sniper z legenda. To verím. Ja aj neberiem ešte, lebo chcem niečo vyskúšať, ty kokoza, nemám to kde dať potom. No však toto, ne, však neber, jak tak by som ti pri našom hodil. Čvírik, ty košo, trikrát GG, čo sa tu roztrhlo v rece s kojnami, díky, díky, díky. No vidíš to. Čo robí ten satelit vlastne, Zetrix, ty si pri ňom? Nie. Počkaj, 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 pri mne sú ty.
Na čo je ten satelit vlastne? Čože? Na čo je ten satelit? Neviem. Teraz uvidíš. Stalo! Ježiš, ja som Baltina. Tak ale... Ježiš, ty kokšo, to je teda... Z vrchu. Ten tam pomáli. Tu je. Tu je. Pri mne. Aj dvaja. Tu sú. Haló. No. Zabí ho, Zetrix. Zabí ho. Ideš, brokodu. Dane. Ticho. Upratali na všetkých. Či ešte Beo je tu. Zabij ho, on má moju korunku. Tu je hevá, čo majú vaše korunky. My ti veríme, ty to dáš. Kokšo, taký som mal ľud, a ja že čo je, ty kokšo? Idem si otvoriť to, ale otvoril som tú srandu, ne? Ty si bol jaký naľúčený, čo ty to? Opa. A Zetrix, Zetrixovú ešte. Kámo to... A nie, to je ten, čo mi zobral korunku, toho musíš zahrať. Jak to, že je tam sa musel, tam byť dvaja volať. Kedy budeš dávať gifs, neviem kamarát, uvidíme. Sú to viacej, no, neviem odkiaľ. Málo ľudí. Ja som bol na open, a kým som sa otočil, tak sa budú mŕtvi. Ideť ku nemu. Tam budú dvaja. To je borec. No, kamo, no. A? Dobre tam bol je dvaja. Sa, sú tam. Dobre, sú tam dvaja. Dobre, dík kamarát. Kde je ten borec? Neviem, ale zoberme kartičku, kedy už tam. Ale nie! Kde ho zobral? Musím vyplaziť. Dobre, pohodne. Potvrdíš mi to? Hej, zmizli. A preč sa hej, zmizli? Nič, oni utekli preč. Tak to resne, tuto je. Vieš, tuto dole, až si ideme po ľud, čo znamená. Alebo sa schovali voľade a čakajú. Dobre, pôjde kamarát. Ale jak tak rýchlo mohli zmiznúť, čo som si len prebil? Na tebu sú, na tebu sú, hore! Kámo, tak som si ho všimol len kútikom. Počkaj, Kevin, teraz nepíš, napíš mi potom na oné, na Instagram. Asi vedia, že nás beste doživí, tak teraz abakas. Pôjdu po nám. Tu je Abakas host. Tu na tomto streame je Abakas host. Čau, kámo. Ja nestreamujem, dneska som len pozvaný. Odkiaľ ty, Amatér? Kamarát, nejaký... Tuto už musí byť tak, kde hej, nie? Či? Nevidím ho ani ja. Ani ja, chápeš? Nebude to cheater. To je bot. Č-
Však sa tam skús vrátiť a... Keby som mal... Jasné. Či koksu, jaký pešák? A ne dvaja. Čo pôjdu po tebe, jak po údenom. O, tu sa daj takto vyšpekulovať. Co nevedem. Ja si tam idem spiatky pomôcť. Nehaj. No. Ježiš, to ide, to sa aj ty odkiaľ zase, ty kokos. Neviem ani ja, ale idem si pomôcť. Ja idem na ostro pozrieť. Stop. Dúfam, že ma tam nebude nejaký cibik čakať, kamaráde. Na ostro nikto není. Ej, mňa nehajte na pokoj, ja nič nemám. Tak to dvihni, a je. No, ja si túto pre istotu čo si otvorím a... To je hrozne, ale hentaj sa je strašne naopen, to je. To je všetko vylútené. Á, počkaj. Musím tam idem zobrať, čo som mal. Nebudem predsa bez oného, bez lútu. Niž ty, kokso, niž ty. Počkaj, Doriti, to mi nevychádza, ja som mal iné zbraje. Ja som musel vzdochnúť inde, tu. Sniper mi to zastrelil aj oni, hej? Nevím jak, ale išiel som na ostro hore. Pojedeme to otvoriť rýchlo. Tu je hore. Ja dočka, to si ty. Do ríti zobrali mi náboje, chápeš? Ja, že toto je. Tu sú dvaja, tí čo tu strieľali. On padol dole, jeden, a druhý je tu. Kámo, stihneme to? Asi nie. Sú jasné. Tak jak se dostanem dole, tuto počkej. Tak je to zrovna. Wow. Ježím. Dobre, že retardy ze srany. Mám 3 náboje v OVP, ty kokos. Ja mám oné. Ja mám len jeden v OVP a... Sú tam oné slurpy? Sú, no. To Zetrixovú kartu som zobral. Zetrix padol? Rozhybujeme. Nejde za onám. Rozhybujeme ďalej, poďte. Počkaj, ale kade som sem išiel? Počkaj, ja si musím zobrať oné. Slurpy si musím zobrať. Čo ti ostalo? Ostalo to čo? To som si teda zobral ten slurp, ty vole. Kámo, stíham. Mám. Úplne na pohodu. No, nevím. Tak ale toto nemyslíš vážne, že sa nedostanem do zóny. Kámo. Nezobral si slurpy? Ja mám len oný, juicík. No však si daj. Očkaj, ní. Nemôžem. No, môžem ísť. To je tak, keď si chantivý na zbrane. Chlapci, chodte kľudne do mesta, ma ožiť, nebudem sa hnevať. Hlavne neviem ani odkiaľ, vieš? Odkiaľ nie? Dobre, ja som off. Dohrajte to, ja si odskočím za chvíľu.
Čiže ho skúsim ho oživiť, ale... Idem aj ja, no. Chlapci, ja vám aj tak nepomôžem. Teď ja hrám určite než Abakas. Že ja hrám určite než Abakas. A to už je čo povedať. Kos, 28 nabojov, no tuto no. Do sniperky mám jeden. Skúsime tuto zhora. Je tam čo? Chlapci, nejaké nábojky. Stačí. Tady borec, jen. Kde to? Jen. Musíme ísť. Vyhrali sme? No. Ešte nie. Ježi, no ne na domu, kamaráde, no ja som vidím. Poďte sa, musíme rýchlo nabehnúť, jedli to, poď. Hento na vrchu, ser. Poď na týchto, čo sú nado mnou. Idem. Wow, čo ty to tam máš? Jeden dole. Nie, dosti. Poď tam po ňom. Jeden dole. Kámo. A Zetrik žije ešte? Žije to na vás. Uber si gule. Alebo nie. Tam je za autom, bacha. Tam je za autom. Beo, či čo ty do? A ten sa šurľa. Po tvojej pravej. Pojde, pojde ti, pojde ti. Myslíš? Už už ide. Musí ísť. Pekne. Koho lovko, ruka. Oborci! Detrix, poď! Daj ranku preč, ranku. Pesko. Morí ti. Á, nevadí. Ja, že ho zabije. Vedel som po korunku. 105 level, dobre. Že Elko, vole. Pozri, ešte sa nám vysmíva do huby. Im to odpojil? Išiel do lobby. Prečo išiel do lobby? Ja neviem. Sorry, išiel po lobby. Do lobby. Kto išiel do lobby? Ja som išiel len. Prečo si išiel do lobby? Tak, ako si urobil, aby ti toľko by si to klipol. No poďte. Jaj, bože. Ideme do lobby? Ja že si zoberiem korunku a on ho dovalí. Ten klip, to sa volá Post Party. Post Party. Ó, Zetrix, aký skin hodie, pozri na to. Môžem ísť s vami, kamarát. Dnes je hosť a sme plní, takže... Zetrix, ideš? Aby sa nebolo toto vidno, lebo tá sliepka bola vidná aj na stenou. Vážne? Ty kakse. Dobre, teraz dáme už vín. Presne tak, no... tam ready, čo? No, ešte čaká len na teba. Dneska je hosť Abakas, takže takto hráme. Jeden kamarát od ňoho, tuto Zetrix, od neho, od Abakaza a jeden odo mňa, tuto Beo.
Dneska je VIP stream. VIP, no presne tak. Hneď by som vás pozval, ale nedá sa. Víš, čo to znamená, že VIP? Že vy iba pijete. Bol som včera s tebou na streame, USI. Aha, dobre. Čo si urobil, že ti tam ukazuje hold to clip? Však hovorím, že to sa volá post party. Tá sranda. Môže si to stiahnuť do mobilu a... To bolo ako dlho načítované. Hej, hej. Á, už to ide. Čo bolo na čase. A zajtra môžem s tebou hrať, kamarát. Najbližší stream mám v sobotu. O 20.00. Zetrix, čaká sa na teba. Nie, nie to ono... Ono ho už hodilo, len to ti vypíše, že on nie je ready, keď ho háče. Jaj. Dobre, už žiadne srandy, žiadne chodenie, pokorunky do oného. Kámo, ale čo tam robí len taký, vieš, že má Elko? Ešte, však to je starý hráč. Stope do level, dobré. No však. Ale čo tam robil, vieš? To je otázne, že? Také normálne, máme tu dvoch desinkových a dávam tu 105 level. Však práve toto, že oni sú dve desiny a... Mali by tam byť aj nejaký korunkari teraz. Pýtaj sa Abakaza, či si ho môžem pridať. Tak sa ho spýtaj ty. Abakaz má invite vypnuté kvôli spamu. No, vidíš, že Abakaz. Abakaz má invite vypnuté kvôli spamu, takže... Ľudia, akože môžete prísť aj na ten kick, tam je gift. Dostanete prekvapenie. Ale není tu... Proste toľko ľudí, aby sa to oplatilo. Padajú sem hráči. Jaj, však hej, no tak však ja sa pýtam, ale on ti už odpovedal, že mám vypnuté do zadku tie invity. Sorry, ja neviem čítať chat, lebo to dopadne ako v minule. Vidíš? Toto je najhoršie na tých streamoch, že keď čítaš... Chvíľu sa pozrieš, bol si mŕtvý. Ale budeš zobrať korunku do zóny, si mŕtvý. Ja sa potrebujem vylútiť najprv. Ale nemá nič. Nemá nič. To sú dvaja. Minimálne. Na ľavo sú od vás. Dávam ju. Hore. Čau kamo, čul som ťa opäť. Jodí, dostaj tam. Ale tak. Chlapci, dneska mi to nejde. Vôbec. To je došli náboje, ty kúžas. Ja to kažem to je... Zetrix, poj! Zetrix, Zetrix! Počkaj, kde je ešte jeden? To je vodky, vole! Ja to kažem. Odrazil. Dobre, no. Tam nejde si, no. Čak to... Počkaj, vypiem. Poď tam, lebo je ho živý.
No, živý ani prd. Ešte šas šulajú, či? Áno. Dole je pod tebou. Aleba. Myslím. Áno. Dober karty. A cvičíme. Dík, už mám ten post party, nie je zač, kamarát. Čo ty už boli celkom akože slušne vybavení. Odkiaľ to tiež nabrali. Hm. Je to zadku. Ale len jedna gula. Druhú som použil. Nevadí. Zober si aspoň to. Ako čo tento mal modrú onu, však ma mohol rozsekať ako nič. To niečo dobré z toho. A modrý lútik môže byť. A čo sa chceš spýtať? Neviem, čakám na odpoveď už asi 3 minútky a nič. Ja, že či tam je, neviem, že či to je. Že či si ťa môže pridať? Asi. Ne, v Apple, v pohode, to je môj moderátor. Čo je hentá žltá ona? Ten okruh. To je bountina, tam je hráč v tom kruhu, nájdeš hráča, toho musíš zabiť a za to získáš tie goldy. Jaj? No. Idem po ňom odrazu. Bože, ma nezabijú, čo to by bola smola. Nemá ja. Dobre. Pleky, veľké. Ale nevidím nikoho. Tu sú dole. Aha. Nakrekujem ti ich, dobre? Či? Á. Tak nič. To bola rýchlovka. Udahaj ho. Asi nečakali, no. Takže ti ich nakrekujem a ty nevyskočíš, že zažím pic. Ale nevydalo. Nevydalo, no. Ako to, že streamuješ na Xboxe? Normálne. Lepica? Normálne mám zaznamovacie zariadenie, mám strihovú kartu, alebo Game Capturing Card sa tiež tomu hovorí. Tak streamujem cez Xbox. Dôkaz, že to je Xbox, je tu. Hej. Ó, kamaráde, ni. Nepláš. Ďalší. Kámo, no, čiho video asi naštvem pár ľudí. Na zbrokovnicu, na ďalku! Však to je to, zbrokovnicu ja tiež tak streľam. Na ne? Väčšinou nikoho nezabijem. Väčšinou nikoho nezabijem, ale vystavím. No ale koľko rá, ale mne sa to koľko rá zjale. Idú na pumpu. Na pumpu? Čo tam leteli, no? Ty čo si dala fakt augmenty? Zetrix, ty kamo, si bol kde? To mohla byť hlava. Počkaj, volať do bomby. Ja som minul. 105 som mu dal hentovú.
Optimusový, vole. Já mám 40 AP. Ale ty kokos, já jsem slepý jak patron. Jo, furt se hýbu, vole, furt se hýbu. Chtěl jsem mu dát hlavu a prc. Vítězí. Down. A jsem mrtvý. A on je kde si, kde ty kokos? Jeden je dole. Nevím ani na zemi trafiť. A pôjde oživovať. Pri tom onom splashi je dole. Choď pre ten splash, dole, pod tebou, oživuj. Rýchlo, rýchlo. Bože. Na ľavo. Kde? Už šiel asi, neviem. Bereme korunku. Bereme karty. Pekne. Vymen korunku, oživ. Ešte moja korunka. Či moja karta. Tu jedinu si nezobral. No a kde je? Jdem dole. Už idem. A ešte raz vymen korunku. Nejdem. Mhm. A už po mne loja. No, musím ich zabiť, no ale vymením ti korunku ešte. Doriť ti! Som sa zasekol. No je to oživ, to bolo ďaleko. No je to tiež príde, že to bolo ďaleko, že to... Aha, už je tu. Toho dáš. No. Ešte raz môže vymeniť korunku. Ide. Už je tu. Teraz vymen korunku. Pizdec! Toto, prečo meníš ty korunky? Budu chodiť, aby to ešte bola. Aby sa neresla, vieš? Jaj! To zmizne. No lebo ona zmizne, no. Aha. Tá sa plazí ešte. No rýchlo to ožil teraz, ožil to teraz rýchlo. Mám level 100, klíč, pekne. To ti gratulujem, ja by som chcel mať tiež level 100 už. Ale bez glitchu, lebo to budú pravdepodobne banovať. Ešte ti ju vymením raz. Čiže dá sa kúpiť, nie? Level 100, nie? Či to tak už nie je? Dá, no. Dobre, mal je vybavené, akože... Vybavený... Ja výbavičku potrebujem, nie sa nájde. Dosť slušne boli vybavení, no. Poďte sa na tento, ale... Ujdem. Tak ale! Ty kokso, to čo je toto? To nemyslíš vážne. Kámo, utekaj! Rýchlo augmenty. Dory ti, no nič. Bol som si dať extra ony. Ja som nezobral tú rámku. Nezobral si to? Nevím, jak som sa sem dostal, ale cestujem po liáne. Ale... Čo som zrobil? Chcel som sa ohýlovať a vystrelil som. Ja aj tak s kreatívem map nebanujú, hej? Tak je dobré, no. Vidíš tam, kde ty kokšo? Ja tu streľajú a nevidím nikoho. Tu som. Chcel som mu dať hlavu, nedal som. Z 5 metrov som mu nedal hlavu, chápeš? Dole. Ha,
Žady dovolá, ako ťa gličuje. Ja gličuje? Nevím, ale mával si tam rukami jak motýl. No. Tak to už je. No, utvorím toto na svůr. To netrafil takto. Jo, ještě se nemůžu se strafit, člověče. Ne, ten borec. Tak kdo po mně palí, chápe, že nevím ani odkiaľ. Já se počkám na ty svůrky. Hej, já to tak isto. Vidíš, kde ty košel, jak nevidím. To bol len jeden. Kde by tato sranda? Aha! Ja sa budem pumpať, že sa fialovej. Mám, no. Čo, zoberiem sa tu? Ah, dobre, fialová ona. Dobre, super. Bola tam ona. Však on po mne palí, ja neviem odkiaľ, chápeš? Je tu je. Dobre, už je počujem dúfať. Tak ale vážne. Vážne. Naozaj. Sám tomu neverím. Tam je tureta. Čo je? Je vysávač. Aj, to sú tí boti. No, strouž je dvihnutý. Není boti, vole. Hen je. Kokšie, že skáď, ale ona strieľa. Dobrá, ďačka. Od chrbta. Od chrbta ma tam strieľa ako nič. Nemám tu náhodu lekarnicu. Náhodu. Neviem. Idem ju použiť. Resli, kamaráde. Na ostrove. A nie. Nie, nie, leba. To tu dá kde. Áááá, robot. Habakas je Bountyna, hej. Konec. Čo som? Bountyna si. To je no, čo? No konec. Pojdu po tebe. No fajn. Pojdu po tebe. Mal tu náhodu, au! Dobre. Som radi. Chceš jasnú odmena na mňa vypísaná. Čo ako to vyzerá na tom ostrove? Odmenu, presne tak. Hej. A ja som tu vzadu, tady vzadu. Čau, Majko. Či Majko, či tak. Sorry, teraz nevnímam chat tak, keď hram. Ale budem sa to snažiť čítať. Hlavný hosť je tu Habakas potom. Čaute. Dále odkal! Zvrch! Chlapci, dneska sa mi nedarí. Máš ho bejo? Mhm. Ešte dosi. 110, dostal. 110, tu je pod nami jeden. Netrafil som ho, zabil si ho tohoto? Ja nie, teraz už celá štvorka. Kámo, pekne! Zetrixaj, ty si dole už? No, korunkári.
Craig ma. Dobre, dorazil som aj hen toho. Až mi dýhajú. Petrik, posi po korunku. Nič nemá, jeden hit. Jeden hit má? Dole, pod vami. Dobre. Posledná štvorka. Detrix, zobral si si tú korunku? Nie. Nezobral? Už vyprchala. Už vyprchala. Nechtiel som. Tu budú, kde si? Počkáme. Máme najlepšie miesto, ale musíme ísť potom. Zase. Rotujeme? Či ešte? Na jedného už on. Dole na ľavo, či napravo. Dole napravo. Dole napravo bol. Ja som musel zatrancovať, počuj. No, pekne. Paráda. Teda ja som mal korunku. Mal si korunku? Je vraj hej, to ukazuje. No to teraz ti asi nabil, kamarát. Tak ešte jednu, či jak? Posledne stíham aj ja, no a pôjdem do roboty. Dobro. Dáme ešte jednu teda. Ešte jednu teda, poslednú. Dobre. Keď Beo ide do práce jednu stíha, tak môžeme dať. Lupata uhorka, vítaj. A Bakas nepôjde do práce, neviem. A Bakas má dovolenku. Bakas má dovolenku, je to tu. Či voľníčko, 3 dní. 3 dní má voľníčko. Ako mám nastaviť post party? Dá si tam údaje, s ktorými sa prihlasuješ do Fortniteu. A potom ti to bude vyhadzovať, či už na mobile, alebo na PC, si môžeš robiť také klipy. Ježe, či budeme ešte hrať za Bakazom? No dobre, Vafplano, tak jak to nebude vadiť Abakazovi a toto, tak môžeš s nami jednu hru zahrať. Môže, keď ste, môže. Kľudne, lebo jak by sa Zetrixko nejak uvoľnil, tak môže ísť ešte aj Patkan jednu hru. Už celkom sila, no hodina zaznamu môže byť. Čo z toho, keď sa mi nedarí dneska? No. Čo si bol na bicykli? Koľko máš korunkových vínov? Ty kočo, neviem koľko má korunkových vínov. Asi 5. Plus minus. Ale tuto čo s nami hrá, tuto Bejler Delta má veľa.
ten Boris išiel tu, kde ja nevydalo, tak skočil len tam. Pekne. No poď, prejdi sa sem. No, nemusel som mať ho ani. Mal si tam voľakého lahodkového? Nemusel som na ňo ani náboj míňať. ale už som minul. Odkiaľ tu sa? Abakaz vie, kto som. Ja viem, či ty... či vieš. Tak ale neci však! Tu je. Kto mi ho vyžral? Niekto určite, ale ja nie, ja som ďaleko. ZX! Teda, že by on. Dneska ja beriem všetko, je DMR-ko. Chlapci! Ty ma vol ako veľa. Pekne! Dal si mu. No. Dal som mu, áno. Tak je, dobre. S malou pomocou. Ale hej. Podarilo sa, to je hlavné. Toto čo tu ponúkaš? Patkán, čau, čo tu robíš? No vidíš, no ty kokšo, ty poznáš Patkáňa. Áno, chodil ke mne na streamy. Patkán je frajer. Ja chodil ku te... Jo, Patkán je najväčší frajer. Tak vidíš, tak on ťa pozná. A baka ste pozná. To som nečakal. Čo? To je môj najväčší donátor. Na verných sa nezabúda. A na tých normálnych hlavne. No však toto, no. Kúpiť si vipo. A kúpim sebe. Ten bot mi tu rozbil stienu, to je iný borec. Ja sa naľútim za tedy. Naľúť sa, naľúť. Beo, asi si vypnutý. Nemám nič. Ďakujem. za málo, kámo, za málo. Bolo mi to také divné, že je nič. Nehovoríš? Koľko mám korunkových vínov? Počkaj, toľko to mám. 5 mám. Nedarilo sa, no. Čo ti poviem, o takomto čase už mám 20. Ale veľa cheaterov strietávam. Hrám tuto s takým typkom, volá sa, že BORDO a ten... mi podaroval lobby a odteraz sa nemôžem zbaviť profesionálnych hračoch a cheaterov. Ráno som hral ranked a tam čiže zapatí ľudia tam behali. Áno, zapatí však bodaj. Ty kože to zaujíta kúpi sniperka, kamo. Ešte aj náboje. Stačia mi náboje. V obi dvoch na automatoch, aj v tom druhom sa dá kúpiť. Aspoň fialová? Modrá, iba. V obi dvoch je modrá? V obi dvoch modrá, no. Šetria. Kde je Vysoč? Šetria, no. Vieš ako kríza. Už tento skin je pekný. Ten čo mám. Abakas, ten má superhrdinku. No, tryhardérku. Tryhardérku. Ja chcem pozrieť. Tak iď, ja tam priletím tiež. Bountynu, ne, Bountynu sme nebrali, hej? Nie. Ja tam idem zobrať na Bountynu. Volá ako ticho je tu. Už mi to tu tancuje, dík za follow na Kiku.
Trebantín som zobral. Pretože to mi to vyhadzuje na boje. Gule, že by som zobral? Zober gule. Vysavač mi chýba. Tu je vysavač, tu je. Už mám aj vysavač. Mám dva kufríky. Mám aj gule. Aj vysavač. Čvirík! Čvirík, čo mi pristalo? 5x TikTok, Niky Jardo. Vítaj na streame. Dnes špeciálny host, Sávelky Abakas. Mantavý Abakas ve Fortnite. Mantavý Abakas ve Fortnite. Ja hrám ako... Ale nie. Nemocný. Však dobre hráš. No áno, každú chvíľu mŕtvý. Keď nemáš ono, zasrané záseky. Aj, presne. Legenda. To je toto to? Opak. To je môj bot. Ja neviem. Treba oznámiť také to veci. To som si zaplatil, to je môj žlďák. Čo je? Kde strieľaš? No, ukázať, poď. Dobre, že si sa ozval, kamarát. Teraz si mŕtvy. Treba oznámiť také veci, aby som nestrieľal po nich. Ale však slepý som jak oni. Nie, oznáš mi ho. Nie, ja ho chcem trafiť, vieš, len akože snajpu do hlavy. Aha. Nehaj mi ho potom. To je bot. A kde ste? Utopil som si motorku, takže... Nie, ty vole, však on ma zabije. Čo ti ho mám nechať? Á, kurňajs. Kámo. O, oni sú tu dvaja. Aha, dvaja boti. No dobre, to sú mŕtvi, kamaráde. Čo, ty to sa plazí? Bejo, trocha som to prehnal s botami. To dáš, idem k tebe. Kámo, fuj, to bol jaký glitch. Dočkaj, nehyb sa, nehyb sa. Nie, nehybem, nehybem. To bol jaký glitch. Chcel som mu dať hlavu a oni tam prišli 4 a tí boti naraz, ty kokšo. Po tejto hre, hej, však Kupri, ja na kráne, jo. Ja som si to dal moc rýchlo teraz. Idem, je tam potom na služba. Ja si to tak, ako som to mal pred sedem. Dobre. Je na súr. Ich tam zabijú. Ja idem na slurpa. Ty kokšo, ja že mu tam peknú hlavu, som mu dal, ty kokšo. Však ja tu behám, jak... Aha, no to teda mi moc nepridalo, no ale nevadí. Mám som plný. Vítaj. Nič také nemám. Ponúkol by som ťa aspoň čokoládov, ale nie je vo Fortnite. Že vítaj a nič nepýtaj. Ty kurde, čo? Recoil. To čo, to je asi na DMR. Kladám to. Dám to, uvidíme. Medium armor, dobre. Počkaj, to už ešte štvrté? Čo riešiš, prosím ťa? Á, sled. Kde si byl? Tuto. Tuto na dráhe. Kože, tam je kapsula. Ja by som šiel ten maják. To je dobre. Ok. Kámo, to blato na tých nohavicách to jak spomaluje, hej. Musíš sa okúpať. Tak už som sa. Keď sa okúpeš, tak už spomaľovať nebude. Ale však to je typické, že Chronta spomaluje, ne? Ja chcem motorku. Motorku chceš? Počkaj, hodím ti gule, počkaj. Kokso, Jody do teba jak ličuje.
Vyčujem a nikto, že to často. Ale v mojej hre neviem, či u teba, ale u mňa áno. V tvojej hre je to možné, no? Ustakuj. Dole? Nie, si ďalší vnútor. Výborné. Ďalší, prosím. Nie, ne, ne, á. Ešte jeden, ne? To je tvoj bod, alebo kto je to? Tak, tak nie je môj, Bio bol rýchlejší. Aspoň, aspoň zežerem ona. Nie, však mal fialovú snajperku, borec. Ja mám fialovú. A on mal, chápeš? Ja si ju zoberiem. Sice s ňou trafím, no ale budem ju mať prepocit. To nejde rozbiť? Prečo to nejde rozbiť? A ide. Potom má defekt. Skakuj. Má tam tu zlatú homu. No. Počkaj, ale teraz čo vymením? Aj to. Dobre, výborne. Poďte si slurpiky zobrať. Zoberte tak do kartu. Máš miesto na kufrík? Nemám. Ja mám vysávač a snajperku a one. Čo je vysávač? Však toto je vysávač. Tu sú, tu sú. Kde sú? Hlava sú 5 metrov. Wow. OK. Nebude ostro, pojeme na ostro, a tu je. Zase není môj. Kúsek od nás. Ja môžeme ísť. Máte tu kartu? Jakú kartu? Nie, tu je. Kašľať na ňu. Áže, aby sme vedeli, že kde bude zóna. Ja to ti ukazuješ, kde je zóna? Hej, áno, áno. Keď zoberieš tú kartu a dáš ju sem do tohto vysielača, no. Do toho stroja, tak. Kompiúter, počítač, jak na Slovensku, tak i v Čechách. Zobrali ste niekto tú kartu? Nikto, hej? To ja to tam idem. Potom prídem za vami. Dúfam, že ma nezabijú do vtedy. Ideš hore na ostrov? Ja idem hneď, no. Ostrov, ostrov, to je ostrov. Panáze, veľ, lútiť panáze. Viete si hranie, idem aj ja trocha zahrať. Dobre, díky, Jardo. Aj tebe prajem vín. Díky, díky, podobne. Cink, cink, sleduje tvorcu live, dík kamarát za sledovačku. Dobre, počkaj, zapnem vysávač, idem za vás. Jak sa to vraví, rezervujem si mýtickú pampu. Pampy. Ja viem s tým fakt. Ja viem, dostal obzduchu, dostal obzduchu jeden. Pekne. Kde ide? Paňáze, naboje. To ja som ho zase nemohol doraziť. No, nosko vo vzduchu dostal. Kde stríľaš? Nič nevidím. No bol jeden pri mne, dostal v lúfte trošičku iba. Ale idem si po tú pampu. Ostala tam tá pampa. A ja chcem. Tu je týpek schovaný. Na vás si slurp. Pampa mám. Vypijem slurp, lebo môžem. Daj si na dravíčko. Díky. Idem dole. Poznaš to, Bill. Poznám je, že je označený. No hej, nie. Pak žalbne. Hej, nie. Škoda, hen toho noscopu zase vo vzduchu, ty koko, som ho len hitol.
Hlava, tu. Vy jste ještě furt hore? No. Čau, Kabi, jako pokecáme? To se pořád nepotřeboval. Ale zase jsem nemal privítat člověče. Ty koko, zostal cez krik, 250 hlavu. Hehe, pěkně. Pojďme na pumpu, pojďte na pumpu, pojďte na pumpu, na pumpu. Ještě tam je Gojo. Je to ještě na pumpu, nie, na pumpu nie, pohodě. Už je tak zvoně. Je. Tak ideme cez upík, preč nie. Cez strom dostal, chápeš hlavu. Však jsem si všiml, že jako si dostal mordu, ty kokšu a... Keď se darí, tak se darí. Nebude to posledná zóna, hem tam. Mm, to pomerno tam, no. A tam je dosi. Jeden týpek tam je. Super čuper. Počkej, Dorici, já musím... Nevím, či doletím. Koliko? Jeden kus? A jeden. Dobre, super, oni sú všetci tu. Koksol ešte tam. Hlava. Hlava. Tak, tak, hlava. Já jsem dole. Mal jsem tu dvoch. Kamarádko, ty čo? Kde jsi? To byli oni dvaja. Ten kde stredá ten bot? Ty kokšo, však on má ony. Vol hek má ten bot. Tak si toho. Jedna radosť. Jakože jeden, ne? Posledný. Posledný bude tu, no. Tam letí. Vidíš ho? Tam, kde se letěl tu. Tak to je mimo zóny. To je jiný borec. Neletěl na reboot? Tam je vzadu reboot. Ne, tu je, tu je, tu je, tu je. Paráda, idem tam vysavačom. Toto je vysavač. A není tam. Albo. Vidím, že by mal karty a chce rebootovat, hej ne? Teraz kape. Na zónu. Dostal 110 a skapal. Ďalšia výhra, super. Paráda, GG.